Krásny deň, milé dámy, aj milí páni, vítam vás v tomto blogu. Chcela by som vám teda predstaviť našu unikátnu, vynovenú, zázračnú sadu s 3D komplexom. Tak toto vyzerá v tejto krásnej taštičke. A poďme sa teda pozrieť, čo v tejto vynovenej 3D sade máme. Tak základom každej zdravej pleti je samozrejme čistenie. Prečo čistenie? Čistenie pleti je veľmi dôležité kvôli tomu, lebo chodíme počas dňa v podstate po vonku, voľné radikály nám sa dajú na pleť, prach, nečistoty, slnečné žiarenie a samozrejme rôzne chemikálie, ako vieme, že v dnešnej dobe teda máme rôzne neduhy, púšťajú na nás rôzne veci z chemičiek a tak ďalej. Takže jednoznačne veľmi dôležité čistenie na pleť, ale nie len micelárnu vodu napríklad niekto používa, že si myslí, že si vyčistí pleť. To vôbec nie je pravda. Toto čistenie naše s 3D komplexom, úplne nové, fungelnové, nám vyšlo teraz na trh od 1.10. Ja teda túto sadu pre vás testujem už 1 mesiac. A viete, že ja proste musím najprv otestovať na vlastnej koži, kým ja vám niečo nahrám a poviem vám niečo o tom viac, aby som vedela vám vôbec povedať, ako to na tej pleti funguje. Takže ja používam túto novú 3D-čkovú sadu, túto 3D-čkovú zázračnú sadu už 1 mesiac, od 1.10. ju pre vás testujem a ja som z nej fakt, dievčatá, nadšená. Ale poďme sa vrátiť teda k tomuto čisteniu. Čistenie obsahuje také granulky, ktoré nám odstraňujú aj prebytočný mas. Samozrejme nám povyťahujú z porov určité nečistoty, pretože tie guličky sa nám akože dostanú do tých porov a krásne nám v podstate vyškrapkajú tie nečistoty z tých porov. A toto čistenie má veľa benefitov a kvôli tomu, že je to timewise-kové, takže zastavme proces starnutia. A ten benefit je to, že nám krásne zhydratujú tú pleť, nádherne nám ju zjemnia, nádherne nám prečistia tú pleť. Toto čistenie môžete používať automaticky už aj na make-up, takže nám krásne zmije aj make-up. A krásne nám tú pleť aj zhydratuje, krásne nám ju posilní nám vrchnú membránu pleti, teda tú pokožku. A toto čistenie je fakt vo veľkom balení, vydrží nám cca 6 až 8 mesiacov pri pravidelnom používaní ráno aj večer. Večer si musíme čistiť pleť, ako som už spomenula, a prečo si čistiť pleť aj ráno, tak to je tiež veľmi dôležitá informácia kvôli tomu, že napríklad keď my búvame, tak tá pleť sa regeneruje, obnovujú sa a tvoria sa nové zdravé bunky. A tým pádom, že keď my spíme, tá pleť nám pracuje. A tá pleť nám pracuje aj tým štýlom, že nám vylučuje. Pretože pokožka ako koža je náš najväčší orgán a vylučuje. Takže počas noci dokonca sa cez naše bunky, cez našu pokožku vylučuje aj moč. A to som ja tiež nevedela, ale to je taká pikoška. A odvtedy, keď som sa túto informáciu dozvedela na jednom školení, odvtedy si ja čistím pleť aj ráno. Pretože keď som sa to dozvedela, pre mňa to bolo také, že ježiši. A ráno teda, keď si aj tú pleť vyčistíme, nádherne ju zhydratujeme, tak ten make-up vyzerá nádherne, sviežo, luxusne a vydrží nám fakt počas 12 hodín na tej pleti. Takže prvým produktom z tejto zázračnej kolekcie je teda čistenie pleti. Druhým produktom, ktorý nesmie fakt chýbať v žiadnej kúpeľni, je teda tá hydratácia. A v tomto prípade máme hydratáciu v jednom kréme, ktorý používame ráno aj večer. Čo je úplne benefit pre niektoré dámy, ktoré si povedia, denný krém alebo nočný krém, tak teraz to máme všetko obsiahnuté v jednom kréme. Má úplne ľahúčku konzistenciu, nádherne sa nám vpije do tej pleti. Fakt táto konzistencia je nádherná, úžasná. Úplne ľahúčka a necítite, že ju máte na pleti. A super je, že sa nám okamžite vstrebe, ale tá pleť ostáva hydratovaná. To je už cítiť po prvom použití tohto krému, že tá pleť je nádherne zhydratovaná, je taká napúčaná, je taká vláčnejšia a je úplne nádherná. Takže úplne ľahúčka konzistencia tohto krému.
Takže základ tejto kolekcie je samozrejme čistenie a krém. Je to úplne jednoduchá kombinácia. Je to základný hygienický návyk, dievčatá. Ako si aj čistíme zuby ráno aj večer, tak si musíme čistiť aj pleť ráno aj večer a zhydratovať. Takže toto je základný hygienický návyk, je to čistenie a krém. Takým dodatkom a benefitom, ktorý Mary Kay v tejto zázračnej sade vymyslela a teda nám dáva do predaja, sú tieto dva fantastické prípravky, alebo dá sa povedať také fluidum na pleť. Takže máme tu denné fluidum na pleť s faktorom 30, čo je úplne super. A ešte vám musím povedať, že tieto fluida sú v skle. Takže to je úplne fantastické, že je to v skle. A máme tu samozrejme 3D komplex, tiež time-wise, takže zastavujem proces starnutia. Toto fluidum je perfektné, je to už ako sérum, je to sérum, ktoré nám ide hlbšie, teda do pokožky, má to faktor 30 a viete čo, je to v UVA krúžku. Teda ako toto je ináč také super, lebo vieme, že UVB není až také škodlivé ako UVA. A keď to máme ešte v krúžku, tak tým pádom nám to slnečné žiarenie, keď si dáme toto fluidum alebo nejaký prípravok, teda, alebo náš make-up, ktorý máme, tak samozrejme, ak nám slnečný lúč ide na tú pleť, tak automaticky nám tá pokožka ten lúč odrazí. Takže toto je taký benefit teda tohto fluida denného s 3D komplexom. Má nádhernú konzistenciu, tiež ľahúčku konzistenciu, úplne nádherne tak akože on nevonia, pretože my máme neparfumované veci, ale vidíme, že krásne sa nám takto do tej pleti vpracuje a je úplne nádherné, tu pleť nám aj rozžiari, ako môžete vidieť, že má aj taký ten 3D komplex, ktorý je veľmi dôležitý a používa sa na krém, na denný krém. Denné fluidum sa používa na denný krém. Ďalším benefitom, ktoré Mary Kay má, je nočné fluidum. Nočné fluidum, ako môžete vidieť, obsahuje rôzne guličky, menšie, väčšie, rôznych farieb. A čo sú vôbec tieto guličky? Sú to zapúzdrené vitamíny. Zapúzdrený vitamín je to najlepšie, čo môžete do pleti dostať. Pretože toto je zapúzdrená gulička, ktorá nám automaticky pri stlačení pumpičky v tomto procese tu niekde praskne a vy dostanete automaticky čistý vitamín A, B, C, D, E do pleti. Takže nie je to zoxidované, neoxiduje, nestráca to na hodnote a na tom benefite, ktorý vy dostanete do pleti, ale ide vám to všetko krásne, úplne čisté do pleti. Má taktiež ľahúčku konzistenciu, je také gelovité a vidím, že tu aj už mi aj praskla tá gulička a toto všetko čisté nám krásne ide do pleti. Takže toto nočné fluidum sa používa pod krém. Takže nočné fluidum sa používa pod krém a na to nanesieme tento krém. Máme už len jeden krém, čo je úplne fantastické. Je to úplne jednoduchá starostlivosť o pleť. Takže toto nočné fluidum má veľa benefitov, veľa vitamínov a antioxidantov. Takže večer nám krásne pleť môže regenerovať a tvoriť nové bunky. A posledným zázrakom je náš očný krém. Dievčatá, po 25-ke je očný krém nevyhnutnosťou pre vaše očné okolie. Naše očné okolie strašne trpí, pretože žmúrime, smejeme sa, nenosíme niekto slnečné okuliare, takže fakt takto máme tie oči prižmúrené a naše očné okolie je až 8-krát tenšie, ako máme pokožku na líčku. Takže nevyhnutnosťou je používať očný krém po 25. roku života, pretože očné okolie nám starne najskôr. Najskôr máme tie vrásky okolo očí a tento 3D krémik očný je takto v pipetke, má tiež, stačí ho fakt, že máličko. Nádherne je taký tiež jemnočký, krásne ho vieme vpracovať do očného okolia, ale očný krém vpracovávame tým štýlom, že tu máme tú kosť a nanesieme len na tú kosť a ťaháme takto do stredu, pretože oko je sval, ktorý si stiahne všetko potrebné. Takže nemusíme dávať očný krém, nedávame na pohyblivé očné viečko,
ale dávame ho na tú kosť a to očné viečko si už stiahne z tej kosti, čo potrebuje. Pretože oko je sval a pracuje a stále je namáhané, takže určite tento očný krém je protivráskový. Zastavme proces starnutia ako táto celá naša novinková zázračná sada. Takže takto krásne vyskladanú novinkovú sadu mám pre vás pripravenú a určite budete maximálne spokojné. Dávam ju teraz do kolobehu testovať, alebo vám pošlem vzorky, ktoré si budete prosiť. Len mi napíšte, či si prosíte vyskúšať, ale musíme byť stále v kontakte, aby som vám vysvetlila presne, ako sa používa a aké benefity to má. Takže verím, že sa mi ohlásite. Kto chce testovať, napíšte mi. Milena vám pošlem vzorky a všetko vysvetlím. Takže majte ešte krásny deň a ahojte.